jazdci mali veľmi náročný tento ročník. Športovo, skúšky, všetci súťažiaci povedali, že boli úplne úžasné. Takisto to ukázali aj diváci. Počasie sme mali fakt úžasné, presne také, ako by malo byť na takomto podujatí. To znamená, ani nie veľmi teplo, ani nie chladno. Účasť divácka bola úžasná, naozaj, že veľmi, veľmi veľa ľudí, hlavne na nočnej rýchlostnej skúške bolo veľmi veľa ľudí. Očakávania to určite splnilo. To znamená, to, čo sme chceli docieliť, sme si dokázali, že vieme urobiť. Vieme to zabezpečiť, uvidíme, čo ukážu ďalšie roky. Určite to bol veľmi pekný závod pre nás a veľmi som si ho užil. Všetko bolo fajn. Každopádne to trošku zamrzí, že sme druhý o 0,7 sekundy, ale na druhú stranu sú to super body do šampionátu, kde sme momentálne na prvom mieste, takže všetko je fajn a musím poďakovať týmu, bol to krásny pretek. Bol to, by som povedal, v tomto šampionáte momentálne z tých prvých troch pretekov najnáročnejšia súťaž a boli veľmi pekné, dali sa užiť, samozrejme bol to aj trošku dlhší závod tým, že bol dvojdňový, ale samozrejme bolo to veľmi pekné. Moc sa tešíme na takej konferencii autogram. Ja dnes delajem obok Leo Pavlíka, on z toho, co znam, vyhral trikrát, tak sa pomyšľajem, že bylo by fajne udelať stejný výsledok ako on. Ešte nie som taký stary na celé sastie, takže ešte môžem go pobiť trošku, tak sa moc tešim. Ale tak poważnie, no to bola posledná šansa, pretože dva preteky sme prehrali, byliśmy tretí, stále mieliśmy nejaké mniejsze alebo väčšie problémy, alebo pecha, tak strašne chcieliśmy tento pretek pójść čisto i dojść do cieľa, a najlepiej vyhrať. Takže sme moc radi, že sa to podažilo. Titul je otvorený, ešte je moc preteków a v súboju pred nami a známe, že ten súboj bude veľmi ťažký, to vyzerá takto. Nehalo nám chyba 7 desetinek, takže je to naprawdę ťažko. Jednou chybičkę dielaš i zas musíš už tlačiť viac ako 100%, takže ide sa ťažko, ale také sú rally. Zapraszam następny krát. Zdravím. Maličky ani by neprejdil vonku. Yeah.